Ach, tá láska. Všetci vieme, že bolí. Zo začiatku chcete vašu vyvolenú najprv nejak zaujať a preto ste kvôli nej ochotní zájsť aj do tých najväčších extrémov. Napríklad sa prihlásiť na hodiny tanca. Ja by som ju aj udržal, ale práve som mal natiahnuté svaly. Z posilky. Ale stále mi funguje palec, čo je tak akurát pre túto vysokoinformatívnu inštruktáž. Môžem ho totiž rovno použiť na nahlásenie poistnej udalosti. Vyberiem si z možností liečbu úrazu a ako sa mi stal, neklamte, aj keď sa veľmi hanbíte. Základné údaje o sebe, sympatický, mladý brunet s vysokým IQ. Pripojím fotku ako dôkaz, zadám kam chcem, aby mi poslali peniaze a je to. Toto ilustračné video slúži iba ako príklad nahlásenia škodovej udalosti. Komplexnú informáciu, čo robiť v prípade nehody, nájdete na našej webovej stránke, v mobilnej aplikácii a v tlačových materiáloch, ktoré ste obdržali pri uzatvorení poistenia.